To je, pane, prepáčte, že rušíme pri nedeľnom programe. Pozerajte ďalej. Pozerajte, nechajte sa rušiť. Či už sa ti nepáči, ako pekne spievajú? Prepneme. Aký chceš kanál? Detektívku? Aký kanál dáme? Detektívku? Alebo športový kanál? Chcel by si športový? Co, bombolíček? Aký chceš? Rozprávky nemáme. Aký chceš kanál? Teatrojku najviac ľúbiš? No. Teatrojku? Silnú romantiku dávajú, Siska. No. Víš, aha, z neho bude romantik. Romantika sa mu páči.